A počujete ma už, Frej? Áno, áno. Nie. No konečne do piči. Mutni sa na Discorde. Počujete ma? Nepočujem asi. Jebe? Asi ťa nepočuť. Ale však Ja do to piči. milujem, túto A teraz to? A teraz to ide, nie? Teraz to ide. Áno, áno, Áno. Často sa zobjavuje. Zobrazuje? Zobrazuje za. Jebe to, kde šla to tá strela? To kde to zmizlo? Tebe jebe do piči, ta čo si ty Houdini, alebo čo kurva, že to mizne len tak? Tá, ty si sa pošíkal. Zmizni do piči. Normálne, že by sa zoberachol do chuja. Piči, do Dunajskej stredy, do pána boha. Vasil! Vasil. Čau, Romy. Roman, Poď čau. sám. Vasil do piče! Však dobre! Čo je z toho? A čo sme dostali? Tak to je cool jak svinia. Tak já se rozehrávám ty vole na zříží zápas, který hraju. Hej. 10 000. Ne, hraju za to CSko, vole. Bereš nějaký peníze do toho. Klipni to! A ty čo robíš s tými kamerami, bracho? Tak Roman ich sleduje. A hej? A túto ako budeš sledovať? Hej? Normálne. Však tam není tá kamera. Je? No není? Je? No není, bracho? Je tam! Není. Slepý debil. Je tam! Bracho, tá kamera není! Je tam! Není! Je hrozně u sebe No počkej, vyskúšam toto. Dvojka. OK, tak to bude teď, tak já zkusím tohle. Však Roman ich sleduje. A hej? A Hej? túto ako budeš sledovať? Však normálne. Tam není tá kamera. Je? No není? Je? No není, bracho. Come here! Piči. Come here! Don't run away from me! Nowhere to run. I heard you! Stane, tríme piču. Ty, ale mu dávajú iné bomby, ty kokot. Pozor! Taký broken kalbach. Počkaj, wait the fuck up, hej, si. Wake the fuck up! Wake the fuck up! 1-4. A nic není. Počkej, co kdybych tady vzal tuhletu nahodně? To stačí. Ďakujem. Tak, máš 30. Kam ideme? Dobrý, do nahoru a doleva. Trošku jsem udělal nějaký klipy. Co to je? Jaké klipy? Vem si. To je ten kokot, chyť ho, ber ho. A rozjebeme ho, poď. Jeb ho o hlavu, poď ho, rozjeb ho. Mlátíme dítě. Jasné, děcko skurvené, pojď, rýchlo rozjeb ho. Kde? Dobře. Chyť ho, hajzla, chyť ho, ber ho. Ty jsi zmrdeš skurvanej, hajzla, pičo, ďaž prdele. Jo, ten autizmus zajde to na kvip. Nahrávanie máte uši, alebo čo? Tak si ty vyzeral po zápase so Žilinou. Dobre, po zápase so Žilinou, kámo. Ďalší klip. Vieš čo, drž piču. To maslo!
Však jasne. To je zajebaná taktika. Roman, skús nezdejte. Tomu strašne prehráme, podľa mňa. Úplne, že som od pasíka na one hit, ale on nemá prémium muníciu, čiže v pohode prežijem. Kamo, pasík nemá nič. Kamo, chod do piče normálne, ja ťa zabijem. Skurvený vás. Si myslíš, že je po... Hotovo. Ja si to bol doma? Ty koko, to čo je? Ty mi chod do piči! Tak tebe jebe! No nikam neprejmem do tej veže, to čo je. Rikošet. Ja to jebem. Tebe jebe! Však to bolo zelené ako kot! Nemáš nějakou baterku piče nebo něco? Mám, proč? Kde seš? OK. Já nic totiž vůbec nemám, žádnou baterku, ale tak... Rozjebalo to elektřinu, počkej. Je slyšet? Dobrý. Áno. Dobrý. A chlapci... Roman! Ty to by jebe, kámo. Tá si na chuja ísť do piči. Kokot. No boha, čo tam pozeráš, kurva? Na písomné oznámenie, že máš ísť do piči, že toto je moje miesto, kurva. No, horí kokot nastriedaš. No, vidíš to. Holú piču si trafil. Trafil si holú piču z mi... kurva! 5 litrov. Čo to bolo? Bratia, ja tu seriózne dačo rozjebem. Ja vždycky vystrelím! A teraz som trafil vzduch, alebo čo, kurva? Tam preletela mucha, alebo kera piča! Roman, prisám piču, ja som vystrelil a som trafil vzduch. Vzduch som trafil, ty kokot, molekulu do... Kam jdem? Toto vyskúšam. 4. Tak počkej, hodím to sem a teď to bouchne takhle uprostřed. Jak to hodím? Ečko. Tak čum. Bum. No ty skirt! No ty skirt! Kurva. No ty skirt! Chlapi, ja som teraz jedol, ja sa tu dorihám na mieste, ty ko... Mám DC! Skráte, hoď sem link. Zjedal! A to oko ma nevidí, bo som skrčený. Môžeme ísť. OK, máme restricted, čiže to je tá menšia mapa. Jo. Mesto Kema Martinu. Ježiši, Himmeldator, v piči. Prečo sme išli do... Prečo hráme... A prečo hráme vodko v Ružomberku? To sú Košice. Jebe, toto je Ružomberok, bracho, ty si nebol. A to sú bojnice, nevidíš ten hrad, to sú čisté bojnice. Tak Bardejov. Bardejov. A chlapci, ja som si uvedomil, že my sme vlastne na Oravskom hrade, čo vám jebe. Nemáme najlepšiu mapu.
Toto je ešte dobrá mapa. Ale není najlepšia, je dobrá, ale nie. No náhodou táto menšia verzia je lepšia ako tá väčšia. Tá väčšia je strašná pičovina. To je menšia, hej? Hej, toto je tá menšia, tá je lepšia. No, po piči. To je tá veľká. Normálne ja to jebem mlečné výrobky do piči, ty kokot, tebe jebe boha. Keď ty si jeden z mlečných výrobkov do piči, tak ty si kefír. To mám pre tebou boha. Roman, cuvni! Do piče! Rob! Do piči, čo? My máme down tier brachu! Jedna rana až v piči. Dostanu koleso! Vybaví koleso! A to kamo to ti strieľa kamo random úplne. Bol som v betli. Ne? A ja že chlapci, že zoberme KV2, nebude sranda, zobrali sme KV2. Všetky naboje sme vystrelali do Panzer. Maslo, ty žiješ sám v byte? Nie, ty kokot, ja tu by... Nie, brachu, nerozprave na mňa to piči po... Jo? Yeah. Ne, nejdeš tam. Je to scout! Je to scout! Je to scout! Scout je to! Je to scout! Scout je to! Pomoc! Pomoc! Je to scout! Scout! Ty je taký kokot. Jsem to, tak... Prečo zrazu ten dom nejde preraziť? To je aká pičovina? Ten kokos skúsi nabiť do piči a strelí ma, tak ho dojebem. No, ešte že. Penetrace, vole, 300, no, vole. Tak tebe jebe! Môžu mi robiť reaktív na 800! Hej, bracho. Rozprávať ďalej, bracho. My sme dali prvú nitru, tak nevyjadruj sa. To sa tiež divím, že sa vám to podarilo. Však akože keď chceš, tak sa dá. A ešte sme ich To je dali, pravda. keď oni hrali doma. Yes. Takže myslím si, To je pravda, nám sa ale nechce. Chápeš? No však nevieš uznať tú pravdu, no. Ja to viem, je to ťažké proste prehrať. Voči Banskej Bystrici prehrať, akože ja viem, že to není sranda, že to není také ťažké, není to až také ľahké, ale proste vám sa to podarilo proste takéto pičoviny urobiť normálne vec, ktorá sa stane každý deň v Extralíge. Proste prejebať proti Banskej Bystrici, do piči to dokáže len Žilina, fakt. Ešte niečo, čo sme nepočuli? Hej, smie sa ešte do piče, ja čakám na to, že to bude klip toto. No. Vykupujem staré auto od značky Žilinskej samosprávy a Žilinského mesta. Vykupujem staré žilinské hokejky, ktoré nevedia hrať hokej proti Banskej Bystrici. Jak sa to hrá? Však zbieraš veci ako Lethal Company a musíš ich dávať do vozíku a musíme ich predať. Chlapci, 4 litre, vybavené 4. Jak sa to... Musíš to len chytiť, no presne. Kde ten... Tak vy ste prijebaní, počúvaj. No majú Lukáš, ty si to len zapol a už si za najväčšieho kokota v hre. Bracho, ani vôbec. To musíme postaviť nejakým spôsobom. No. Nie, preš. Jak to postavíme, bracho? To musíme postaviť niekde Dobre, Roman, dobre. Tak Roman, doufám, že to máš připravený, už tam projíždím. To ťažko si. Nezasekl jsem se na tom, že da. Příště jsem se tam zase zasekl. Proč levy... Roman, kam odešel?
A nemáme výťah, tí kokoti musia poslať hore. Aj. Čate moji buzeranti, skurvení, vyjebaní buzeranti, pošlite okamžite ten výťah hore, lebo vám tam dole pošle banana. Však si strčí, vole, strčí točítko. Ukazuje 5 stupňov. Si autista. This is your favorito rume? Rume favorito, per favore. Aperture, per favore? Ďakujeme za akciu, Taujanč. Anal do židov. Jak som to netrafil, jebeti! Roman to piči. Rikoše! To piči! Počkaj, ty čo tam robíš s tým mousom? Hodíš si kokot? Kámo, veď som zabil tohto piču sa. Ja nehovorím na teba, ja hovorím o Vasilovi vzadu do piči. Bracho, z Hevino! môžem, keď oni budú niekať do piče. Počujem ma, kurva! Ty bokom kričíš, ty kokot skurvený! Z Hevino do piči, takto pikovať zo zadu, kurva, si ty priebaný? Sa zobuď! Ja som povedal, že mám 3 kily. Najebali na Liptove, ne? Potom ideš ďalej. Tam máš ty kokot hento, kde sa v Pezinku najebali ďalšie vlaky, ty kokot. Zighail, presne. A potom nezabudni, že sa ďalšie vlaky vykolili v Bratislave, bratu. Ty keď chceš ísť, tak ty máš proste, to je survival. To nie je survival. Chcel by som podotknúť, že ďakujem Hamasu. Tu pičini Hamasu. Mossadu za to. Počkaj, ale... Jaká pijačka. Ešte takto prosím. No to mix na predíčka, To sme dva prežili hol. Roman, ty si definícia kokota. Fakt. Adam, ešte s kam môžeš hrať? Drž piču. Ja 2 týždne reálne hrám v kuse CS-ko a už mám chuť na niečo iné. Dobre, ja nič. Tak nehrať Roman, ja som teraz tak rád, že hráme všetci ten skam. Kámo, som 10 Adam Kereš odkal. Díky. Super, ale máš insane. Že díky, nic si nerobil, ešte som ťa aj upozornil, že tam je. Zabil ho! Ten Maťo zabil ten, čo išiel on stadiaľ. Ja som ho zabil. Ty zabil iného. Mám to klipnuté, Adam. Čo máš za nožíky, Adam? No fuj. Ciebe, ty co si tankuješ, alebo co? Ti hovorím, že zmizni. Co skúšaš? To nejdeš vypadnúť? Potrímaj aj headset. Čuješ? Brachu, tu čo sa lagla hra? On tu zdechol. Ja som nezdechol. Ahoj. Mělo by to být někde UFO. Neviděl, to si vezmu. Neviděl jste někde UFO? To je mimik. Co to bylo? Nevím. Neviděli jste někde UFO? Tady v blízkosti? Ubo, to je mimik, čo za nimi chodí, to nesom ja. Chlapi, pomoc! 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 Ty kokot! To je lodik. Tu mám 8 litrov, chalani. Pomôž mi so železom. Digmor, Železo. železo. Digmor, brachu, Digmor. Brachu, daj tam železo, daj ho. Ujo, nemáte drobné. Ujo, nemáte drobné. Na cigaretu, ujo, na cigaretu. Negri. Dobrá vodička. Tak si sám. Popiči vodička. A
Pekný pes. Mňam do piči, to tričko mám mokré. Omatím ti hlavu oň ho. Takže. Ja już płaczę, ja już idę. Dobrý. Takže tím pádem tady může být jedna, to znamená, že tohle by mělo být safe. A taky tím pádem, že je. To bude pyrotechnik, To znamená, já že to věřím. tahleta... Skautowy pyrotechnik tebe dáva. Kuchař na pyrotechnika crazy. Tady to nebude. Super, tady jsou teda tím A pádem... potom skočila na minu a boom. Takže tím pádem by tohle mělo být Bude safe to. teda.